Páni, pozdravujem vás všetkých. Moje meno je Patrik Pelegrín. Som koordinátorom vzdelávania Slovenského zväzu florbalu. Vítam vás teda na ďalšom semináre, v ktorom slovo dostane môj kolega, kamarát Mojmír Trebuňák, ktorým spolupracujeme určitým spôsobom na úrovni súkromnej strednej športovej školy, kde Mojmír pôsobí ako športový psychológ v rámci našich tréningových skupín, je k dispozícii mladým športovcom, preto si myslím, že je to naozaj človek a odborník na slovo vzatý, reálne z praxe. Je to stále okrem iného aj aktívny športovec, ktorý pôsobí v klube Slavia Teo Košice v 3. líge slovenskej vo futbale, no a pôsobí a spolupracuje s top tímom FC Košice v rámci najvyššej súťaže vo futbale a pôsobí pri mládežníckych reprezentáciách Slovenska v ľadovom hokeji. Takže som veľmi rád, že Mojmír toto pozvanie prijal a ja verím, že odovzdávam všetko to, čo od toho očakávate a potom si to samozrejme ušijete na tie svoje podmienky, na tých svojich mladých športovcov a v konečnom zúčtovaní z toho budeme ťažiť všetci v prospech slovenského florbalu. Takže Mojmír, nech sa páči. Verím, že by ste mali vidieť už prezentáciu, všakže. Áno, je to v poriadku, už ťa počujem aj ja, takže myslím si, že aj všetci ostatní, takže je všetko vidno. Myslím si, že je to v poriadku, takže je to tvoje. Dobre, teším sa. Ja si ju nazdieľam teda na celú obrazovku, aby to bolo. A je to. Dobre. Super. Čiže tým pádom, keďže som bol predstavený, tak nebudem viacej sa k sebe vyjadrovať. Poviem len, že keby niekto niekedy chcel sa na mňa napojiť alebo kontaktovať, tak fungujeme na stránke thejourney.sk. Moje číslo je tam aj verejne dostupné, aj mailová adresa, čiže kedykoľvek, keby niekto mal záujem o konzultáciu alebo možno len potreboval nejakú informáciu, odporúčanie na nejakú knihu, neváhajte, ozvite sa, kontaktujte ma, veľmi rád pomôžem, nasmerujem, odporúčim, aby sa tie informácie k trénerom dostávali. Čo možno neviete, alebo ste úplne nezachytili, na Slovensku funguje Slovenská asociácia športovej psychológie, ktorá zastrešuje odborníkov po celom Slovensku. Som členom výkonného výboru a je to aj takou mojou povinnosťou robiť osvetu aj týmto smerom, že v prípade, ja pôsobím v Košiciach a na východe a ak sa nachádzate v inej časti Slovenska, tak viac menej môžem povedať, že máme pokryté našimi členmi celé Slovensko. Čiže rovnako, keď si dáte do Google asociácia športovej psychológie, asociácia športovej psychológie alebo na webovej stránke sportovapsychologia.sk nájdete adresár aj mojich kolegov, keby to niekoho oslovilo, tak môže sa kľudne obrátiť aj tam. OK, čiže keď to tak zhrniem a začnem úplne z takého širokého spektra, tak treba brať v úvahu, že správanie každého jedného človeka, nielen športovca, ovplyvňujú 3 faktory. Prvým faktorom sú individuálne predpoklady alebo tá genetika, ktorá nejakým spôsobom, to, čo si nesieme, to, čo dostávame od našich rodičov a teda ten základ, ten baseline alebo tá štartovacia čara, ktorou prichádzame na tento svet. Okrem toho, aby to nebolo jednoduché, to naše správanie v jednotlivých situáciách ovplyvňuje prostredie, v ktorom sme kráľovaní. Či už to najúžšie prostredie, ako rodina, to samozrejme všetci viete, tak okrem toho aj tá väčšia, širšia sociálna skupina, čiže to sú tie triedy, týmy, ale potom je to aj tá kultúra. Možno keď máte za sebou medzinárodnú konfrontáciu, tak ste si všimli, že aj tie jednotlivé národy majú rôzne špecifikácie a trošku sa líšia. A čo môžem takú moju skúsenosť povedať, tak napríklad nie je to priamo moja skúsenosť, ale rád o nej hovorím, pretože tak pekne ukazuje tú rozdielnosť. Spoluhráč mal skúsenosť v medzištátny zápas proti Japoncom vo futbale, kde tí Japonci na začiatku, keď ich videli, tak boli pokorní, ako fungovali úplne systémovo, proste žiadne výrazné nejaké osobnosti. Pred zápasom sa im uklonili, chlapci si mysleli naši slovenskí, že
to bude jeden z tých ľahších zápasov, rozhodca zapískal, tí Japonci vymastili 6-0, ani si nepipli, nakoniec rozhodca zapískal, znova sa uklonili, podali ruky a odišli preč. Hej, že naozaj to prostredie má veľký vplyv na to, ako my, ako sa my rozhodujeme, ako sa my správame. A aby to nebolo úplne jednoduché, tak do toho všetkého ešte vstupuje kontext. My sa 10 krát môžeme dostať do tej istej situácie, ale 9 krát sa rozhodneme nejako a ten 10. krát sa môžeme rozhodnúť inak, možno horšie, možno s nejakými fatálnymi dôsledkami. A je to len vplyvom nejakého faktoru, ktorý bol v tom danom kontexte. Čiže je veľmi dôležité dbať aj na to, že keď možno ten športovec zlyháva v nejakej situácii, zlyháva v nejakom momente, v nejakom zápase, tak môže ísť o kontext a veľmi, veľmi veľký dôraz kladiem vo svojej práci aj na to, aby sme sa vyhýbali nejakým nálepkám. Že on je taký, on už iný nebude, toto sa mu deje, dokonca aj pri opakovaných situáciách by som s týmto pracoval veľmi opatrne. Čiže toto sa mi tak považovalo na začiatku vyšpecifikovať. Ja som dneska čítal jeden zaujímavý článok s Dalajlámom. Neviem, či to bol rozhovor alebo nejaká jeho citácia, kde bolo povedané, a som si to tak spojil aj s tou pozíciou trénera, učiteľa, lídra toho dospelého človeka, ktorý je pri tom vývoji mladého športovca, nielen športovca, ale človeka, že úlohou a poslaním pri narodení každého človeka je pomáhať druhému človeku. A ak to nechce, alebo ak to nejakým spôsobom sa v ňom nevytvorí a nie je to v jeho záujme, tak aspoň by nemal ubližovať. A toto si tak možno častokrát hovorím, aj keď prichádzam do spolupráce, že a vysvetľujem aj tým rodičom, vysvetľujem aj trénerom, že je absolútne OK, že nie každý nám je sympatické, nie ku každému si dokážeme vytvoriť taký vzťah, aby sme nejakým spôsobom mali ten úplný záujem v jeho rozvoji, ale určite by to nemalo byť v tej rovine osobnej, že by sme mu chceli ubližovať. Čiže keď sa presunieme ďalej, tak ku tomu prostrediu, čo je dôležité povedať, v rámci sociologických výskumov, ktoré som nejakým spôsobom aj zbieral, aj zisťoval, tak postupne sa nám generácie striedajú, generácie sa nám menia a možno aj vy máte skúsenosť, že ste si niekedy povedali, že už to není také ako dakedy. Že dakedy to bolo úplne iné a tie deti boli úplne iné, boli odolnejšie, dalo sa s nimi pracovať lepšie, teraz je to všetko, sú také mäkké. A ono to naozaj tak je. Tým, že prostredie zohráva velikánsku rolu v kreovaní našej mysle, tak sa deje to, že ten prístup, ktorý fungoval niekedy, už nefunguje teraz, alebo ten, ktorý fungoval pred 20 rokmi, nefungoval pred 10 rokmi a ten, ktorý fungoval pred 10 rokmi, už nebude fungovať teraz. A je to z jednoduchého dôvodu a mám tiež čerstvú skúsenosť, že sa nám znova menia generácie. Teraz v žiackých kategóriách, v tých kategóriách, kde 14-15 roční prichádzajú, tak sa nám do popredia dostáva generácia alfa. V tabuľke máte znázornené, kto by chcel, tak potom viem preposlať aj viacero týchto modelov alebo stránku a zdroj, ale som to čerpal. Generácia alfa, ako novo nastupujúca generácia po generácii Z, ktorá bola prvá plne digitalizovaná, je ešte náročnejšia, čo sa týka leadership štýlu. Keď sa možno, neviem, či vidíte aj môj kurzor, ale keď sa pozriete na kolónku, kde je leadership style, tak vidíte, že v jednotlivých tých generáciách sa ten štýl toho leadershipu menil a dostávame sa k tomu, že pre tú generáciu alfa je ten majoritný štýl leadershipu tzv. Inšpirujúci. To znamená, že ten líder, ku ktorému oni zliadajú, alebo tie nároky na to líderstvo sú iné, ako boli doteraz a vyžadujú si viacej takej tej integrity, takej tej autentickosti. Že momentálne tí mladí vzhľadajú k lídrom, s ktorými sa vedia lepšie stotožniť, od ktorí nejakým spôsobom zdieľajú aj tie vzorce správania. Čiže možno taký tip pre trénerov, ustupovať postupne od tých direktívnych metód, ktoré tým ďalej sa ukazuje, že tým
menej efektívne sú na vedenie športovcov a viacej sa prikláňať k tým posilňujúcim, koordinujúcim a tým inšpirujúcim metodám. S tým, že ideálny líder je co-creator, to znamená spolutvorca toho procesu. A o tomto budem trošku hovoriť aj ďalej, aj ako sa to prenáša do tej... Budem hovoriť o našej vízii, pretože budem hovoriť o vízii týmu reprezentácie Slovenska v ľadovom hokeji do 17 rokov. Generácia alfa, ako som spomínal, tak takých 6 špecifikácií má. Je tam predpoklad dlhovekosti. Je to jedna z najpočetnejších generácií. Najlepšie materiálne zabezpečenie má táto generácia. To znamená, že keď sa možno k tomu vrátim, tak niekedy možno vo futbale a možno aj vo florbale fungovalo to, že ten chlapec, keď prišiel, dievča, keď prišlo na tréning, tak malo nejakú hokejku, malo nejaké materiálne zabezpečenie. A ťahalo ho dopredu to, že chcelo ukázať rodičom, že bude mať na to a že bude v tom sa zlepšovať každýkrát a že tí rodičia mu potom dokúpia tie veci, keď budú vidieť, že v tom sa zlepšuje a že mu na tom záleží. Dnes je to možno naopak, že tie deti prichádzajú s už najlepšími hokejkami, s najlepšími teniskami a že už tie podmienky sa im tí rodičia snažia vytvoriť ideálne. Nie optimálne, ale ideálne. A potom možno zápasíme, a to môže byť aj dôsledok toho, že tie deti nemajú taký ten prírodzený drive, ktorý im chýba, ktorý sa nejakým spôsobom nevytvoril práve tým, že chcú niečo dosiahnuť, chcú dostať niečo, sú ochotné niečo urobiť, aby mohli za to niečo dostať. Táto generácia má najväčší prístup k formálnemu vzdelávaniu. Vďaka technológiám sa aj my môžeme stretnúť takto a môžeme debatovať o týchto témach. Globálne prepojenie, čiže Jožko alebo Aťka z vedľajšieho bloku sa dokážu porovnávať s človekom a športovcom na druhej strane zemegule. Či už cez videá, či už cez rôzne výzvy a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že to globálne prepojenie otvára tie možnosti do neskutočných dimenzií. A ako som spomínal, aj ten najlepší prístup k technológiám. A to sú znova faktory, ktoré nejakým spôsobom vstupujú do tej našej práce ako trénerov, ako lídrov, ako lektorov a bolo by naivné a neefektívne, ak by sme ich nebrali v úvahu. To znamená, tým cieľom je, aby sme naozaj boli efektívni, v tej našej práci. Športová príprava. A budem hovoriť primárne, keďže sme v tímovom športe, o športovej príprave tímu, tak sa skladá z týchto 5 základných zložiek. Tie 3 klasicky kondičná, technická, taktická sa prenášajú vo všetkých športoch. A o čom sa stále viac a viac hovorí, je príprava psychologická, alebo teda mentálna, budeme si to trošku aj špecifikovať, a príprava sociálna. V tímovom športe je sociálna príprava možno ešte nie je to tak rozšírené, že by to tréneri, metodici špecifikovali, ale toto je cesta. Je to cesta o tom hovoriť, pretože môžete mať 18 skvelých individualít, ale to neznamená, že máte skvelý tím. To znamená presvedčiť tie individuality, aby spolupracovali na jednom cieli, aby nejakým spôsobom sa doplňovali. To je to, čo nejakým spôsobom pokrýva tá sociálna príprava. A potom máme tú psychologickú, to je tá aj pre mňa nosná téma, ktorú vám sa dneska budem snažiť predstaviť. Čiže dôležitou súčasťou komplexnej športovej prípravy doplňa fyzickú, kondičnú a technickú prípravu a zameriava sa na rozvoj rôznych sociálnych zručností a kompetencií, ktoré sú dôležité nielen na dosiahnutie úspechu v športe, ale aj na dosiahnutie úspechu v živote. Sociálne zručnosti a kompetencie. Táto príprava sa nedieje primárne len v prostredí, kde sa vykonáva ten šport. Čiže vo vašom prípade hala, alebo posilňovňa, alebo nejaké menšie telocvične, kde trénujete možno aj iné stránky kondičnej prípravy, ale odohráva sa aj mimo v rámci triedy, v rámci nejakých teambuildingových aktivít, v rámci trávenia času spolu. Tam sa vytvára ten pocit spolupatričnosti, tam sa utvára tá tímová kohézia, tam sa ovplyvňuje tá tímová dynamika. Čiže možno, a to sme riešili trošku práve teraz aj vo futbale, takú väčšiu tému, že
A možno by to bola aj fajn diskusia potom na konci, keď sa nám to podarí rozvinúť, že v rámci individuálneho rozvoja, v rámci tréningových metód oproti špičke, a to budem teraz hovoriť hlavne o tom futbale, my možno nezaostávame v tom, ako trénujeme, koľko trénujeme a aký dôraz kladieme na ten detail v rámci individuálnej roviny. Podľa mňa momentálne zaostávame v tom, ako pracujeme s tímovou dynamikou, ako vytvárame prostredie v rámci tímu, kohéziu, skupinovú komunikáciu, skupinovú odolnosť a všetky tieto aspekty, ktoré prinášajú takú tú pridanú esenciu do tímových športov. A toto je možno niečo, čo je výzvou pre trénerov, aby nad tým uvažovali ako v takej samostatnej rovine tej komplexnej športovej prípravy. Čo sa týka konkrétnych oblastí, ako som spomínal, tak je to zlepšenie tímovej práce a komunikácie. Učiť hráčov efektívne komunikovať, spolupracovať a riešiť konflikty v tíme. Zvýšenie tej tímovej mentálnej odolnosti, a ako ten tím dokáže zvládať tie stresové faktory, rozvoj vodcovských zručností, veľká téma, lídri. Hľadáme lídrov. Hľadáme ich už od malička, snažíme sa ich nejakým spôsobom uchopiť, snažíme sa nejakým spôsobom s nimi ich dávať do popredia. Otázka je, líder sa rodí, alebo lídra vieme vychovať. Dáta ukazujú, knihy, literatúra ukazuje, že lídri sa vychovávajú, lídri sa kreujú a otesávajú sa. Sú to ako tie diamanty, ktoré nie sú otesané, ale postupne vplyvom toho prostredia vznikajú. Čiže rozvoj týchto vodcovských zručností. Zlepšenie sociálnych zručností v bežnom živote. Krásny príklad jedného profesionálneho futbalistu, a meno teraz veľmi nie je podstatné, keď skončil futbalovú kariéru kvôli zraneniu, prišiel do biznisu na svoj prvý pracovný pohovor a spýtali sa ho, že no dobre, čo viete, čo nám ponúkate? A on tak na nich pozrel a pokorne povedal, že no ja som vlastne v živote nič iné nerobil, len hral futbal, ale svojím spôsobom viem, čo je tímová práca, viem, čo je riešenie konfliktov, viem, čo je otvorene komunikovať, viem, ako pracovať, ako sa podriadiť tomu jednotnému cieľu. A tých ľudí na tom pohovore to očarilo, pretože to bolo to, čo hľadali nejakým spôsobom. Tie hard skills, tie vedomosti, nejaké know-how tej firmy, to vás v dnešnej dobe vďaka rôznym modulom, protokolom dokážu naučiť veľmi rýchlo. Ale tieto soft skills, ktoré tí športovci majú vďaka práve tomu tímovému športu, tak tieto sú veľmi cenené. Prostriedok, ako prebieha, vďaka ktorému sa učíme alebo vykonávame tú sociálnu prípravu v tímovom športe, je tímové učenie. Hlavný predpoklad tímového učenia je to, že my sa neučíme zo skúseností. My sa učíme z reflektovania z našich skúseností. Jednoduchý príklad, stane sa nejaká situácia v zápase. My si povieme, že tento zápas nás nejakým spôsobom, z neho si niečo vieme zobrať a môžeme si z neho zobrať. Ale nezoberieme si z neho, pokiaľ si na to nesadneme a pokiaľ to s tým tímom nerozoberieme. Prečo sa stala tá situácia? Čo viedlo k tejto situácii? Čo si vieme z toho zobrať? Aké máme ponaučenie? Čo vieme urobiť na budúce inak, keď sa dostaneme do tejto situácie? To znamená zreflektovať si pomocou otázok to, čo sa nám stalo. Nenechať to len tak, že však niekto si to niečo z toho zoberie. Nie. My potrebujeme vytvoriť ten priestor na tú reflexiu. A tá reflexia sa môže uskutočňovať nejakými spätnoväzobnými dotazníkmi. Môže sa uskutočňovať, keď máme na to priestor, tak a sme napríklad v tom autobuse a cestujeme domov zo zápasu, takže si tam dozadu ku tým našim zverencom sadneme a debatujeme s nimi o tom zápase. Naozaj tých prostriedkov k tomu cieľu je veľa. A je len na nás, ktorý vyhovuje nám ako trénerovi najviac. Aké sú elementy efektívneho zdieľania? No tak je tam určite zadefinovanie toho problému. V tom sme dobrí ako Slováci, my vieme dobre popisovať to, v čom je chyba a to, čo je zlé. Samostatne na to potom nadväzuje aj to, že aké úlohy pred nami stoja, čo sú tie úlohy. Aj to vieme celkom fajn popísať. V čom momentálne zlyhávame, alebo zase zlyhávanie je možno silné slovo, tak použijem slovo zaostávame, je ukázať respektíve vymyslieť stratégie zvládania a ešte nie len to vymyslieť, ale potom byť aj odvážny ich implementovať. Robiť to, skúsiť to, urobiť tú zmenu. Hej? Byť odvážny, ísť do toho. Možno taká tá otázka pre každého trénera v tímovom športe je, či poznám svoj tím,
či poznám tých jednotlivých hráčov, hráčky, ktoré mám vo svojom tíme, či ich poznám na tej individuálnej rovine. Či som s nimi vytvoril ten nejaký team building, či mám to tímové plánovanie tých aktivít, či mám spätnoväzebné nejaké hodnotenia, hej, možno tie výjazdy, ktoré plánujem s nimi a či myslím na to, aby tam v tom niekde bola skrytá tá sociálna príprava. A naozaj to nemusí byť nič megalomanské, že to musia byť nejaké dvojdňové, trojdňové sústredenia. Nie, niekedy stačí aj 30-minútovka, 20-minútový meeting, kde urobíme si nejakú krátku aktivitu, niečo zážitkové, niečo na riešenie konfliktov a mám to podchytené. Taká mravčia práca, ktorú nie je vidno. Čo sa týka tej psychologickej prípravy, tak tá už je zameraná na ten rozvoj toho jednotlivca. A aj pri tej sociálnej, aj pri tej psychologickej je to, keď sa na ňu pozeráme koncepčne, tak môžeme to vnímať ako, keď to pozeráme na to ako dlhodobý proces, čiže rovnaké princípy, aké fungujú pri plánovaní kondičnej prípravy, taktickej, technickej prípravy, tak obdobne môžeme pozerať aj na prípravu psychologickú a sociálnu. To znamená, v jednotlivých obdobiach, prechodné, hlavné obdobie, prípravné obdobie, tak jednotlivé témy, jednotlivé oblasti si vieme naplánovať zhruba na to, ktoré obdobie, v ktorom období by to bolo vhodné. To znamená, že keď potrebujem riešiť vidím, že ten tím má problém so zvládaním, s odolnosťou v rámci ťažkých situácií v zápasoch, tak budem na tom pracovať už pri právnom období, aby keď som prišiel do toho hlavného súťažného obdobia a začne mi horieť pod zadkom, napríklad pri výkonovom športe, dospelých, kde ide viac menej o výsledky, tak tam nebude priestor na prevenciu a na dlhodobú prácu, ale tam bude priestor na intervenciu, ktorá môže a nemusí byť úspešná. To znamená, že takéto plánovanie, dlhodobejšie, koncepcia, koncepčná práca. I na obrázku sú zvýraznené viaceré také základné témy tej psychologickej prípravy. Keď som rozmýšľal, že ako zadefinovať a čo najlepšie popísať rozdiel medzi psychologickou a mentálnou prípravou, tak som si nevedel dať radu a nájsť obrázok nejaký taký, ktorý by to najlepšie vystihoval. Tak som poprosil umelú inteligenciu, že keby bola taká dobrá, že by som potreboval vytvoriť obrázok analogie rozdielu medzi psychologickou a mentálnou prípravou. Dala tam takýto dom. Mne sa stále páči, že tie obrázky, do ktorých ona vkladá aj texty, tak potom vychádzajú tak, že sú tam nejaké chybičky, čo sa týka textu, ale princíp zachovala úplne super. Predstavme si psychologickú prípravu ako základy a steny toho nášho domu. Toho domu nášho výkonu, aby to stálo nejakým spôsobom, aby to bolo pevné, musia tam byť pevné základy, to sú presne tá identita toho športovca, pochopenie tých osobnostných aspektov a štruktúr toho športovca, pevný základ, aby to stálo a tá mentálna príprava je ten vršok, tá strecha, ktorá zakrie to celé a tam radíme už také tie konkrétne stratégie a postupy k tomu, ako zlepšiť a zefektívniť ten výkon. Čiže tam radíme napríklad prácu s cieľmi, tam radíme prácu s mindsetom, to znamená s nastavením mysle, tam už dávame ten časový manažment, time management, takú tú individuálnu prípravu, vizualizáciu a všetky tieto také strešné podkategórie. Áno, čiže psychologická príprava je taká širšia oblasť, ktorá zahŕňa aj témy duševného zdravia, aj témy také tie psychologické motivácie, osobnostné štruktúry, zvládania stresu a všetky tieto. A mentálna už je tak konkrétnejšia, zameraná na konkrétne techniky, stanovovanie cieľov, nastavenie mysle a tak ďalej. A znova opakujem, čiže keď si to nejakým spôsobom predstavíme, tak rovnako ako ide komplexná športová príprava, v tom roku to plánovanie, tak takto podobne teda pristupovať aj ku tej psychologickej. Dovolil som si načrtnúť, ako v rámci športovej psychológie a tej výskumnej časti, ako vnímajú framework mentálneho tréningu v športe vedci, alebo teda vedecká obec. Keď si môžete tak prebehnúť to a všimnúť si, tak koľko tých tém zahrňuje tá psychologická príprava. Že ten mentálny tréning, tie stratégie a techniky, čo všetko tam je, či už je tam tá vizualizácia, self-talk, ako som povedal, goal setting,
je tam relaxácia, meditácia, cvičenia na sprítomnenie, rutiny, potom je tam biofeedback, tie teambuildingy, ktoré som spomínal. Ďalej, to duševné zdravie, hej, že je tam nejaký emočný well-being, psychologický well-being, sociálny well-being, hej, že je tam to také celé poprekladané a je to naozaj komplexný proces, ktorý si vyžaduje vytvoriť ten priestor v tej športovej príprave na to, aby tam bol rozvoj aj v tejto oblasti. Myslím, že tento výskum je aj voľne dostupný, čiže keby to niekoho zaujímalo, zdroj je dole pod tabuľkou. Psychologická príprava z hľadiska cieľov, tak dá sa povedať, že môžeme rozdeliť na krátkodobú intervenciu. My psychológovia sa tomu vyhýbame, pretože častokrát možno nejakým spôsobom od nás očakávajú, že my prídeme a máme nejaký čarovný prútik, s ktorým dokážeme upraviť to, čo je pokazené. A preto nás častokrát volajú do spolupráce, až keď horí. Aspoň za seba poviem aj za mojich kolegov z asociácie, sme veľmi opatrní, keď ideme do takéto spolupráce a vysvetľujeme klientom, že tie rizika toho, že či to môže a aká je percentuálna úspešnosť toho, že to bude fungovať. A možno aj takto odlišíte odborníka od použijem slovo fúšer, od toho, lebo ten, kto nejakým spôsobom sa vrhne do všetkého bez toho, že by nejak vnímal tie rizika tej spolupráce, tak nemá úplne vedomosť toho, že čo tá psychologická príprava odnáša. Ja úplne pokorne tu tak pred vami poviem, že psychologická príprava nenahrádza kondičný, technický ani taktický tréning. Proste, či chcete, či nechcete, keď športovci nemajú natrénované kondične, keď nie je schopný zabehnúť to, čo má zabehnúť, keď nemá natrénované tie technické veci, že nevie s hokejkou narábať, nemá tú strelu, nemá ten švih, tak môže byť mentálne nastavený hociako. Proste to sa nedá odrbať. Dokáže to zlepšiť, dokáže to podporiť, dokáže to zefektívniť. Je to taká tá nadstavba, ktorá v momentálnom vrcholovom športe, ale aj v tom mládežníckom odlišuje tých najúspešnejších od toho priemeru, ale nie je to základ. A z hľadiska psychologická príprava z hľadiska toho, kto ju vykonáva, tak znova tam vnímam také dve roviny. Môže a do veľkej miery vie s tým pracovať aj tréner bez pomoci športového psychologa. V tých kluboch, kde je to možné, tak potom tréner má športového psychologa ako súčasť svojho realizačného tímu, tak pracujem vlastne aj ja pri reprezentácii Slovenskej republiky, kde som ako keby člen staffu na úrovni asistentov trénerov alebo fyzioterapeuta a kondičného trénera. Čiže celý čas sa budeme hýbať na takej hranici toho, že čo si vie ten tréner ošetriť sám v tom tréningovom procese a čo by vedel teoreticky, keby mal k dispozícii športového psychologa. Možno tak len som si dovolil priniesť jeden výskum z futbalu znova, kde si v Anglicku zadefinovali 55 stratégií pre rozvoj psychologických kompetencií. Rozmýšľali nad tým, čo všetko by mali rozvíjať u športovcov, aby z nich vychovali čo najúspešnejších týchto športovcov, takže si vytvorili na to postupy, ako tieto kompetencie trénovať. Pri psychologických zručnostiach a vlastnostiach hovoríme o procese kultivácie, to znamená, že kultivujeme tie naše vlastnosti a zručnosti, ktoré máme. Je to rovnako proces dlhodobejší, to znamená, že keď napríklad sebavedomie tých hráčov nie je tak, že dneska to sebavedomie nemám, zajtra ho budem mať, ale tiež je to nejaký proces. Čiže oni si na to zvolili konkrétne stratégie, znova je to voľne dostupné, keby to niekoho zaujímalo, vie si to pozrieť. A zadefinovali si 8 tých kompetencií, ktoré sa zdali pre nich v ich kontexte nejakým spôsobom zaujímavé a dôležité. A je to zodpovednosť za rozvoj, zvládanie náročných situácií, sebauvedomenie a sebareflexia, emocionálna kontrola, psychická odolnosť, dobrá pracovná morálka, motivácia dosahovať ciele a seba dôvera. Z môjho uhla pohľadu a z mojej praxe sú tieto témy aktuálne aj v našich podmienkach pre našich športovcov. Čiže je to niečo, o čo sa viete oprieť, keby ste chceli trénovať tieto aspekty.
Vytvorili na základe toho progress model. Tento model je za mňa veľmi uchopiteľný a prenesiteľný do praxe. To znamená zahrňa promotion alebo podporu hráčov k rozvoju zručnosti. To znamená to zameranie na proces, na rozvoj tej zručnosti. Konkrétne stick skill, to znamená tak, ako má ten skill s tou hokejkou, čo z ňou dokáže, tak sa vie veľmi pekne kontrolovať a porovnávať sám so sebou v rámci toho, ako sa zlepšuje. Či už je to strela, prihrávka, nejaké kľúčky, hocičo, porovnávať sa sám so sebou a podporovať ho v tom rozvoji. Role model. Poskytovať hráčom pozitívne vzory na nasledovanie. V daných športoch, keď máme nejaké idoly, keď máme športovcov, aj influencerov športovcov, verím, že aj vo florbale sa takí nachádzajú, ktorí nejakým spôsobom vedú, dávajú videá, pridávajú ten obsah, ktorý nejakým spôsobom má motivovať tých mladších k tomu, aby trénovali tieto zručnosti. Ak nie, tak možno návrh pre niekoho, kto sa cíti v tomto zručný, poďte do toho, určite publikujte takýto obsah, bude o ňo záujem. To viem s určitosťou povedať. Ownership over decision. Skill prevziať zodpovednosť za vlastné rozhodnutia. To sa najmä týka športovcov už na tom vrchole tých 14, 15 a dorastenecký vek. To znamená preberať zodpovednosť za to, že sa spolu podieľajú na tom procese tréningovom, že to nie sú len pasívni primatelia. To najhoršie, čo sa nám môže stať, že my vlastne vychováme športovca, ktorý je pasívny prijímateľom informácie, ktorý príde na tréning s tým, že tu som, robte dačo so mnou. Nie. Ak chceme vychovať úspešného športovca, a to nie len o úspešnom športovcovi, ak chceme vychovať úspešného človeka, dobrého človeka, tak potrebujeme, aby preberal zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Growth of the attribute, vytvorí priestor na presvičovanie a zlepšovanie, myslím, že je úplne jasné. Positive reinforcement, to znamená cez pozitívne posilňovanie a oceňovanie úsilia a pokroku. Na toto je skvelá kniha Nastavenie mysle od Carol Dweckovej, ktorá opisuje fixné nastavenie mysle a nastavenie mysle narast. Tento koncept je celkom využívaný aj vo svete. Nie je dokonalý, ale je to určite niečo, čo môže pomôcť pri orientácii, ako v tom tréningu využívať to pozitívne oceňovanie. Existuje niečo ako feed forward. Znova, keď budeme mať možno priestor v budúcnosti a pôjdeme konkrétne do komunikačných skillov trénerov, ako komunikovať s dnešnou mládežou, tak určite to tam potom vypichnem. Zatiaľ možno len vám dávam taký tip, že ten feed forward, skúste si to vyhľadať. Empowering peer support, to znamená posilňovať rovesníckú podporu. Najlepšie, čo kedy vymysleli, je to, že získať skupinu, ktorá bude ťahať tých jednotlivcov. To znamená, aby sa tí jednotlivci ťahali navzájom, aby sa navzájom podporovali, aby si navzájom ukazovali tie správne vzorce správania. Supportive teammates, to znamená vytvoriť pozitívne a podporné tímové prostredie. Vytvoriť prostredie, ktoré motivuje. My nevieme motivovať hráča ako individualitu, my vieme vytvoriť prostredie, ktoré bude motivovať, ktorého budeme aj súčasťou ako lídri, ktorí budú mať silnú integritu, ktorí budú mať to v tom jazyku to motivačné. Hej. Znova sa vrátim na to, že mal som skúsenosť s trénerom, ktorý prichádzal neustále s požiadavkou, že tí hráči nie sú motivovaní. Keď som párkrát bol potom sa pozorovať na tréningu a v zápasoch, tak ten body language toho trénera a nielen body language, ale aj to, čo vychádzalo z jeho úst, tak bolo samozrejme, že tí hráči nebudú motivovaní, pretože to v tom trénerovi nevideli. A potom naopak som zrazu videl trénera a v inej spolupráci, ktorý prišiel a dokázal za 5 minút tých hráčov tak nabudiť, že mal som pocit, že budú ochotní pre ňou robiť všetko. Veľa to robí. Veľa to robí, ako tréner rozpráva, ako tréner vníma ten šport. A self-review, podpora sebareflexie a identifikácie miest na zlepšenie. Feedback. Dookola. Hráči, hráčom hráči medzi sebou. Nech sa naučia si dávať feedback. Nech ten feedback neberú osobne, nech ho berú konštruktívne. Nech je ten feedback konštruktívny. Naučme hráčky dávať feedback. Pretože ten feedback bude ich posúvať. Ktoré sú najčastejšie témy mentálnej prípravy? Vybral som 3. Nie je to nič, čo by som nejakým spôsobom mal overené vedecky. Sú to len na základe mojej praxe. Čiže beriem, že naozaj to môže byť ovplyvnené tým kontextom, ktorý som spomínal na začiatku, že s týmto za mnou prichádzajú tréneri, športovci, rodičia, organizácie. A je to teda motivácia, ako som spomínal aj pri tom trénerovi.
Nie sú motivovaní, nemajú to v sebe vôbec, oni nechcú vyhrať. Idú, prídu, odrobia a idú preč. Áno, keď nie je motivácia, keď nie je to vnútorné, tak nebudú ochotní ísť mimo tej svojej komfortnej zóny. A áno, je to problém pre toho trénera. Ale znova, dôležité je vytvoriť to motivujúce prostredie. A možno také tipy, ktoré vychádzajú tiež z výskumu futbalistov, tak dať hráčom možnosť spolu podieľať sa na tréningu. To znamená vytvoriť v nich pocit, že nie sú len pasívni prijímateľe a zatiahnuť ich do toho procesu. Teraz si možno poviete, že no čo mi nejaký malý zasran má, alebo dievča hovoriť do tréningu, ako by som chcel, ako má vyzerať ten tréning. Nie je to o tom. Je to skôr o tom, že vy máte plán, vy máte možnosti, ktoré chcete, aby tam boli, ale dáte im vybrať si z tých možností. To znamená, že to je také win-win. Vy viete, čo chcete urobiť v tom tréningu a deti si vyberú, že čo budú robiť. I že sa budú môcť spolu podiať. Že tú rozcvičku dáte urobiť 1-2 hráčkam. Urobte to vy, podľa seba. Nechajte ten priestor na to, aby mali pocit rozhodovania sa v tom procese. Možno aj na vlastnej skúsenosti viete, že keď nemáte možnosť ovládať tie veci, tak ste menej motivovaní. Naopak, keď máte pocit, že tie veci máte pod kontrolou, tak ste motivovanejšie a idete a chcete viacej robiť. Čiže poskytovať spätnú väzbu, to budem omerať dookola, ten feedback je za mňa kľúčový a vytvoriť pozitívne a podporné prostredie pre hráčov. Druhá téma, mentálna odolnosť. Prichádzajú s požiadavkami, že príde zaťažová situácia a rozpadne sa. Zloží sa, neodohrá ten zápas. V tréningu hraje jak malý boh, jak malá bohyňa, robí si zo spoluhráčiek srandu a príde zápas a nespoznávame ho. Áno, to je ten problém, že niekedy sa nám možno nedarí priblížiť tie tréningové podmienky tým zápasovým. Niekedy je to ten problém, že naozaj v tých zápasových situáciách hráč nie je ochotný ísť mimo svojho komfortu. A niekedy je to možno aj tá samotná definícia mentálnej odolnosti, že proste nesmie zažívať nepríjemné a negatívne pocity. A spojená s tým, že keď príde do takéto situácie, tak tá prvá zakodovaná stratégia je sa stiahnuť alebo útek z tej situácie. To znamená, samotná transformácia alebo prerámcovanie tej myšlienky, že mentálna odolnosť nie je, že nezažívate ťažké situácie, ale je to, že keď sa dostanete do ťažkej situácie, tak si poviete, že tuto poznám. Aha, to je tá situácia, na ktorú sme sa doma s rodičmi, s trénerom na tréningu pripravovali a teraz budeme robiť toto. Sme na to pripravení. Špecifický typ odolnosti v rámci tímových športov je tímová odolnosť. Tá chráni tú skupinu ako celok. Členovia ju využívajú tak aj svoje individuálne, ako aj kolektívne zdroje. Áno, tímová odolnosť je v tom špecifická, že to neznamená, že budete mať 11 odolných individuálnych, neznamená, že máte dobrú tímovú odolnosť. Tímová odolnosť sú tie vzťahy medzi tými jednotlivcami. Lebo čo sa deje v zaťažovej situácii? V zaťažovej situácii sa v nás zapína to naše evolučné. To znamená, že my nerozmýšľame nad tým, že ako pomôcť spoluhráčovi, pokiaľ nemáme silnú tímovú kohéziu. My rozmýšľame nad tým, ako zachrániť seba. A u detí je to dupľom. Oni rozmýšľajú na to, ako oni podajú najlepší výkon, ako oni z toho vidú najlepšie. A práve keď máme rozvinutú tú tímovú odolnosť, tak prehlbenú tú tímovú identitu, tak dokážeme tento evolučný mechanizmus potlačiť. A ako to vie tréner urobiť? Počas výkonu dbá na ten well-being, na tú pohodu. Áno, nájsť tú hranicu medzi tým, že kedy chodíte mimo svojho komfortu a kedy už to je za hranicou toho a že už si môžete ubližiť, to je umenie. Ale dá sa to. Využívať humor aj v ťažkých situáciách. Humor je jedna zo základných stratégií zvládania stresu. Znova, ale upozorňujem, humor a cynizmus, humor a ironia. Tam je to znova takéto umenie medzi tým nejakým spôsobom tancovať. Organizovanie spoločných akcií aj v ťažkých situáciách. To znamená, že aj keď možno tie výsledky nie sú dobré, aj keď sa nedarí, tí hráči sa neposúvajú, je tam možno nejaké vzťahy sú narušené, lebo sa niečo stalo v tom kolektíve, uskutočniť tú spoločnú akciu mimo toho kontextu. Ísť, hoď len na prechádzku, na motokári, na hocičo, naozaj hocičo a úplne to zmení tú dynamiku. Vytváranie rôznych perspektív pri prežívaní stresu. Veľká vec je, keď tréner príde, sadne si a povie, že a ja cítim stres pred našim zápasom. Pre tie deti je to znova také, že aha, aj tréner je človek. Aj tréner môže, aj trénerka povie, že
cíti stres. A je to normálne. A ten tréner práve v tej integrite ukáže, že dobré, ja cítim stres, ale idem tam a idem robiť najlepšie, ako viem. Tak poďte so mnou do toho. Poďte, budeme to robiť spolu. Poďme na to spolu. Že to sú také mini veci, ktoré môžu pomôcť tej tímovej odolnosti. A potom vytvorenie predzápasových rutín. Rutiny, náš mozog miluje rutiny, lebo nemusí nad nimi rozmýšľať, ale tie rutiny majú pomáhať týmu. Treba dávať pozor, aby sa nestali potom našimi nejakými zábranami. Počul som historky o hokejistovi, ktorý sa po každej tretine musel vyzliecť úplne z celej výstroje a obliecť, lebo ináč nešiel na tú ľadovú plochu. Vedia byť rituály naozaj obmedzujúce a preto si treba dať na to pozor. A tretia téma mohla byť kľudne aj prvá, ale je veľmi rozšírená práca so stresom. Ono je to svojím spôsobom aj trošku smutné, že prichádzajú čoraz menší športovci a rodičia s menšími športovcami s tým, že nezvláda stres. Nezvláda absolútne stres. To by bolo znova na samostatný seminár a ešte by som bol zvedavý na vaše skúsenosti a mohli by sme o tom debatovať, že s akými vecami sa vystretávate, ale určite ako tréner identifikovať zdroj stresu. Je to stíhačkový rodič, ktorý nejakým spôsobom si kompenzuje možno seba cez svoje dieťa. Je to možno súrodenec a súrodenecká rivalita. Je to možno porovnanie sa s ostatnými. Čo je tým zdrojom toho stresu? Vytváranie pozitívnej atmosféry. Znova, to slovo pozitívna atmosféra, ale neznamená duha. Neznamená to, že všetko je OK. Pozitívna atmosféra v mojom ponímaní je konštruktívna atmosféra. To znamená pripúšťať to, že áno, pocity vznikajú, stres je normálny, ale zároveň myslieť na tie kroky, ktoré vieme urobiť, keď sme v tej situácii. Čo vieme urobiť? Konštruktívne nájsť nejaké riešenia a alternatívy. Potom ďalší krok, nácvik relaxačných techník. Dýchacie cvičenia, vizualizácie, meditačné cvičenia, rôzne, v dnešnej dobe je voľne dostupné a veľmi účinné. Tréning mentálnej odolnosti, čiže vedieť tá zručnosť, tá kompetencia, tá adaptabilita, to prispôsobenie sa tým podmienkam. Rozhodca píska proti nám, dostali sme gól v prvej minúte, úplne sa nám rozpadol herný koncept, musíme odvolať brankára na konci. Tieto aspekty, ktoré my sa potrebujeme rýchlo prispôsobiť, super odvolá brankára, presilovka, oslabovka, aby tie zmeny tí hráči zvládali. A pravidelná komunikácia. Veľa vecí sa dá vyriešiť tým, že pravidelne a otvorene komunikujeme. Ako to robíme my? V tejto časti by som vám chcel trošku predstaviť ten náš model, ktorý máme v rámci štátnej reprezentácie Slovenskej republiky v ľadovom hokeji kategórie U17. Pracujeme koncepčne skrz to, že je ten projekt nastavený na 2 roky, pretože na budúci rok by sa mali uskutočniť majstrovstvá sveta kategórie do 18 rokov u nás na Slovensku. Takže táto kategória, títo chlapci by mali byť tí, ktorí by sa mali dostať na konci tej cesty na tie majstrovstvá sveta a všetko podriadujeme tomuto cieľu. A spolu s pánom trénerom Kudelkom a pánom trénerom Čižekom a Ivom Baránkom, Rastom Staňom sme vytvorili tím, ktorý k tomu pristupuje naozaj koncepčne. Tréneri sú vzdelaní, vzdelávali sa v zahraničí, išli fínskou školou, čo aj pre mňa osobne, keď ich počúvam, tak vidím, že proste to myslenie, to, ako uvažujú nad tými vecami, tá ochota, to spájanie je obohacujúce pre mňa, pre všetky strany, že naozaj to prostredie, to motivačné, motivujúce prostredie tam je. Tak sme si stanovili také piliere tej práce s tým mindsetom a to, čo razíme, sú takých 5 základných oblastí. Skutočná starostlivosť o hráčov, zohľadenie ich individuálnych potrieb. Čiže máme to také athlete center coaching. To znamená, pozeráme na každého jedného hráča ako na individualitu. V tej reprezentácii je to náročnejšie, lebo ich nemáme každý deň, nevidíme ich. Ale snažíme sa, koľkokrát prídu na ten zraz, každým individuálne rozprávať, všetci sa o ňo zaujímať, pýtať sa, mať informáciu, medzi obdobiami si dávame meetingy, naozaj s nimi komunikujeme, aby sme vnímali tie ich potreby. Tréneri sa chodia pozerať na ich klubové zápasy. Ten prístup dbá na to, aby sme mali čo najviac informácií a poznali potreby tých našich hráčov. Druhým predpokladom je vytváranie tímovej súdržnosti a pracovných vzťahov tréner-športovec. To znamená,
spolupatričnosť, súdržnosť, tím je na prvom mieste, cez tímové hodnoty, cez tímový goal setting, to omieľame dookola tak, aby tí chlapci naozaj, aj keď stanú o polnoci, vedeli, čo sú naše hodnoty, vedeli, kam smerujeme, čo po nich vyžadujeme. Z toho vyplýva potom aj jasne stanovenie a definovanie rolí pre každého hráča. Znova, v tej reprezentácii je to špecifické, pretože v tých kluboch prichádzajú hráči, ktorí sú lídri, ktorí sú vodcovia, ktorí hrajú v prvých peťkách. To znamená, ten ich ice time je niekoľkonásobne vyšší, ako keď prídu niekedy do repre a zrazu sa ocitnú v 3., 4. peťke. A nemajú takýto ice time. Znova, je to o tej otvorenej komunikácii, o tom definovaní toho, že tí chlapci nakoniec tú rolu príjmu, aj keď ji inčia oproti tomu, čo majú v klube, pretože majú na zreteli ten cieľ, tie hodnoty, tie princípy, ktoré my radíme v našej mikroklíme. Hlboká vášeň a túžba po víťazstve. A či chceme, či nechceme, víťazstvo je to, čo každý športovec má hlboko vo svojich génoch zakodované. A ja tu tak hodím takú bombu, takú myšlienku, a verím, že niekedy potom sa možno k tomu dostaneme. Veľká debata na úrovni mládežníckeho športu, či brať tie víťazstva a počítať góly a víťazstva u tých malých detí, alebo nepočítať, alebo nechať ich proste hrať len tak. Neviem, či existuje na to správna odpoveď. Možno len taká myšlienka je, že je to ľahšie, keď sa tie víťazstva nepočítajú, tie body nezbierajú pre nás, alebo pre tie deti. Alebo opačne, je to ľahké pre tie deti, alebo pre nás. Lebo dáta ukazujú, že dieťa akutný stres zvládne veľmi v pohode a je na to prispôsobené evolučne. Ale či my sme ochotní na to vytvoriť ten priestor, na tú reflexiu po tej prehre, na to zdieľať s tým dieťaťom tú bolesť, možno tú nechuť z toho celého a tie nepríjemné pocity, alebo chceme to čo najrýchlejšie dať z toho preč, aby to dieťa bolo stále v pohode. Toto je to, čo potom možno vďaka čomu chýba tá vášňa, tá motivácia, tá túžba po tom víťazstve. Tu si v tomto veku už si na to dávame pozor. Chceme to po nich a je to výzvou, lebo vidíme to, že nie každý to v sebe má. A posledné, ale nie posledné, pohľad na šport ako na hru, ale nie ako na jediný zmysel života. Našim cieľom, aj keď sú to športovci, našim cieľom je z nich vychovať dobrých ľudí. Kladieme dôraz na to, že tie hodnoty, ktoré sme si stanovili, či už je to rešpekt, či už je to disciplína, pracovitosť, tímovosť, aby neostali len na úrovni športového kolektíva, ale aby to prenášali do každodenného života. Začína to úplne obyčajným pozdravením sa, pomoci cudziemu človeku, keď potrebuje pomoc. Sú to také maličké veci, ale je to práve kvôli tomu, aby to chápali, že ten šport je len jedna oblasť, ten zmysel života je úplne niekde iný. Snažíme sa z nich vychovať dobrých ľudí. A to sú roly, ktoré nadobúda náš hlavný tréner, a nielen náš hlavný tréner, ale každý tréner v našom realizačnom týme. Či už je to vodca, učiteľ, vychovateľ, ale aj priateľ, vedúci, mentor, coach a expert. To sú roly, ktoré podľa mňa nadobúdate v každodennom živote a fungovaní v rámci tímového športu aj vy. A možno taký priestor pre vás na tú reflexiu. Skúste sa na to pozrieť, urobte si screen tohto slajdu a skúste si tak uvedomiť, že v ktorej role sa cítite najlepšie, v ktorej roli sa cítite najmenej komfortne, že nie je pre vás úplne OK a že by ste sa v nej potrebovali trošku zlepšiť a ktorá rola je možno pre vás absolútne nepriateľná a nevnímate ju v rámci tej vašej filozofie. A možno vám z toho vidia aj taký priestor potom, ktorým smerom sa rozvíjať aj ďalej. A ako to robíme u nás, ako to robia tréneri, tak som to tak zhrnul do takých 8 bodov. Ukazujeme empatiu. Skúsime si v každej situácii, ktorú nám ten tím, tá dynamika ponúkne, skúsime si predstaviť seba a snažíme sa o pochopenie. Nie hneď nutne o nápravu. Predpokladáme dobrý zámer. Je to naozaj náročné niekedy predpokladať, že tí chlapci naozaj, ten ich úmysel, intention je naozaj úprimný a že nechcú to nejakým spôsobom odrbať, ale takto sa nám darí kultivovať tú dôveru. Samozrejme, dôveruj, ale preveruj, ako funguje slovenské príslovie, takže prichádzajú tam aj otázky. Nie sme naivní.
Veľkým pravidlom pre nás je spomal, než zareaguješ. Ako dospelí, ako autority sa snažíme si stále reflektovať tie naše emócie a nepodliehať im. Bežne počas prestávky medzi tretinami si povieme, že či ideme do toho ich zdrbať, je to potrebné ich zdrbať, alebo sú to len emócie a potrebujeme im dať informácie, alebo oni potrebujú hlavne tie informácie. Tí športovci, najmä tí mladí, zľadajú k tým autoritám v tých ťažkých situáciách, potrebujú nejak naviesť. Pýtame sa, nedomýšľame si, pýtame sa. Nevieme čítať myšlienky, necítime sa odborníkmi na životy týchto mladých športovcov, ktorých máme, čiže pýtame sa ich, aby sme nevytvárali si domnienky a nejaké koncepty, ako to u nich môže byť. Nie, všetko si overujeme, na všetko sa pýtame. Hovoríme ďakujem. Stále, keď je to možné, pri všetkom sa poďakujeme, pretože vieme, že a poznáme aj tie výskumy na to, že vďačnosť dokáže zmeniť tú tímovú dynamiku. Zmeniť to, ako tie jednotlivé články toho systému sa vnímajú navzájom. Podporujeme ľudí okolo seba, aj úspechy. Keď sa niekomu niečo podarí, teraz jeden z našich hráčov debutoval v slovenskej extralige, takže skupina na WhatsAppe horela. Asistent trénera mu dal vyrobiť takúto plaketu, aby si zapamätal ten prvý štart. Proste sa tešíme z úspechov, pretože vieme, že ten pocit sa bude opakovať, pretože tie úspechy budú mať viacerí. Nezavidíme nejakým spôsobom si. Dodržujeme si sľuby. Čiže čo povieme, a v tomto to vidím ako jeden z veľmi dôležitých vecí. Ja mám aj osobnú skúsenosť, keď som ešte trénoval futbalistov, tak som povedal, že keď jeden zápas vyhráme, to bol taký dôležitý zápas a tí chlapci vyzerali naozaj, že potrebujú vonkajšiu motiváciu, tak som povedal, že kúpim celému týmu vás pozvem na pizzu. Tí chlapci ten zápas vyhrali, mňa to zabolelo, čo sa týka peňaženky, a manželka sa so mnou týždeň nerozprávala, ale bolo to potrebné dodržať to, pretože vtedy sa buduje rešpekt a dôvera. Vtedy tí chlapci si uvedomili, že áno, že tréner dodržuje svoje slovo. A priznať si chybu. Možno niekedy máme tu takú tendenciu, že my sme tréneri, my by sme mali vedieť všetko a nesmieme my pochybiť, ale zmení to tímovú dynamiku, keď tréner príde a povie, že chlapci, dievčatá, urobila som chybu. Stalo sa to a ja som človek a robím najlepšie, ako viem, ale tie chyby patria k tomu procesu. Že ten signál z druhej strany, že tá chyba je súčasť procesu, je veľmi dôležitá. Čiže takýchto 8 zásad efektívnej komunikácie razíme my a vyhradzujeme si právo na to meniť, doplňovať a upravovať, pretože je to proces. Je to proces, ktorý sa neustále mení. Je to proces, ktorý sa evolvuje a aj tí hráči sa nejakým spôsobom tomu prispôsobujú. Čiže možno keď za rok sa stretneme a budem možno vám mať nejakú tému k semináru, tak vám poviem, že takto sme to upravili, toto sme tam doplnili, toto sme nejakým spôsobom dali preč, lebo nám to prestalo fungovať. O tom to je. Robiť veci, ktoré vám fungujú, a keď vám prestanú fungovať, byť odvážny. Byť odvážny, zmeniť to. A možno toto je aj taká téza tej psychologickej prípravy. Byť odvážny robiť. Byť odvážny skúšať a keď niečo nefunguje, byť odvážny to zmeniť. Možno len taký príklad, vľavo na obrázku vidíte, to je z futbalu, z regionálnych výberov, reflexiu pozápasovú. Pozápasov 2-3 ročne funguje v rámci Slovenského futbalového zväzu turnaj regionálnych výberov, kde si tréneri vyberajú budúcich reprezentantov. Títo chlapci medzi sebou hrajú zápasy. Východ, Stred, Západ a Bratislava sú to 3 zápasy. A keď títo chlapci prichádzajú, tak každý na začiatku turnaja napíše svoje futbalové prednosti a slabiny, napíše svoje osobné ciele do tohto turnaja, tímové ciele do tohto turnaja, ohodnotí sa, ako sa cíti pripravený na tento turnaj a potom po každom zápase si robíme reflexiu, kde píšu, aký bol ich osobný výkon, aký bol ich tímový výkon, a ktoré boli dobré veci, ktoré sa mu podarili v tom zápase. A takto ich učíme reflektovať. Zo začiatku je to naozaj, tá hodnota tých informácií je nízka, poviem pravdu. Ale postupne, keď to robíme, keď to potom končíme na tom 3., 4. turnaji s nimi, tak už tieto dotazníky reflexie nám ponúkajú hodnotné informácie. A napravo možno vidíte taký základ, taký base, ktorý, ako sa dá pracovať už s tými najmenšími, čo sa týka mindsetu úspešného športovca. Príjmi sa taký, aký si. Čiže základ sebavedomia.
základ toho, že mám nejaké silné stránky, mám aj nejaké nedostatky, ale snažím sa prijať to, akým som. Buď zvedavý a pýtaj sa. I zásada úplne jednoduchá, aby boli súčasťou toho procesu. Rob všetko najlepšie, ako vieš, čiže zameranie na to, že každý deň sa posunúť aspoň trošku a približiť sa tej svojej desiatke, ktorú možno vidíte vľavo, aj keď tá desiatka nie je stále rovnaká. A potom to najdôležitejšie za mňa, robiť chyby je OK. Dôležitejšia je tá reakcia po tej chybe. A to som počul tiež v nejakej knižke, že ako to bolo, že cesta k úspechu je svojím spôsobom dláždená tým, ako efektívne dokážete spracovávať chyby. Tak to bolo voľne parafrázované. Čiže ako rýchlo dokážete reagovať na vašu chybu, tak rýchlo, taký ste úspešní. Dobre, dostali sme sa na záver môjho vstupu. Trošku som to natiahol, ale budem veľmi rád, ak máte nejaké otázky, tak skúste nás dieľať, skúste sa spýtať a verím, že to bolo pre vás prínosné a že ten cieľ, ktorý sme si nejako spoločne dali pred začiatkom, že priniesť vám tie informácie ohľadom psychologickej prípravy, takže teraz máte lepší prehľad ako na začiatku, alebo viacej informácií. Teda ďakujem za prínos, lebo to s tými rodičovskými je skvelá myšlienka, že áno. Robiť to napríklad aj raz mesačne, alebo raz za dva, raz mesačne mi príde úplne OK. My sme dokonca v klube, alebo v futbalovom klube pred pár rokmi zakladali konzultačné hodiny trénerov a malo to veľký úspech, pretože tréner bol k dispozícii rodičom, dajme tomu v útorky na hodinku, v štvrtky na hodinku po tréningu a tí rodičia chodili a pýtali sa. Čiže možno ešte taký nápad mi napadol. Takže ďakujem. Ďakujem za otázku a rozmýšľam nad ňou, potreboval by som možno viacej vedieť do detailov, ale určite si myslím, že keď je to takto, že aj tréneri, aj rodičia nejakým spôsobom na ňu tlačia a ona sa v tréningu ukazuje v dobrom svetle a má tie fyzické predpoklady na to, aby to zvládala a aby podávala lepší výkon, ako reálne podáva, tak určite by som to otvoril s tým, že možno by som sa spýtal tej športovkyne, či je s tým OK. Lebo pokiaľ ona to nechce nejakým spôsobom riešiť a nechce to otvárať, tak určite poukazovať na to, že toto je možno to, čo ju nejakým spôsobom brzdí, ale neísť do toho, pokiaľ to ona nechce. Tak a tam je presne ten individuálny rámec toho, že presne to dievča má možno iné predpoklady, inú osobnostnú štruktúru a absolútne nemôže fungovať a nemusí fungovať, tak to je lepšie slovo, to, čo fungovalo na tú staršiu. Dokonca robil aj diplomovku na tému súrodencov v športe. Presne toto mi vychádzalo, že to sú tak rozdielne príbehy, starší a mladší súrodenec, že málo kedy sa jeden štýl výchovy uplatní a je efektívny. Chcem sa spýtať, či máte skúsenosti s tým, či je rozdiel medzi vedením mužského chlapčenského družstva a ženského dievčenského. Áno, určite je rozdiel. Je rozdiel v tom, že ženské a dievčenské týmy sú viacej orientované a je dôležitejšie ošetriť vzťahy a tú atmosféru a ten vzťah aj líder a tím a vzťahy medzi sebou. Je tam dôležitejšie a väčšie nároky sa kladú na tú otvorenú komunikáciu, jasnú komunikáciu, na prácu s emóciami. To sú také špecifika, ale znova, som mala jeden workshop s jedným anglickým psychologom, ktorý na každú takúto otázku odpovedal, že it depends, že záleží. Že znova, asi by som išiel tým prístupom individuálnym, to znamená prihliadať na to, aké športovky nemám, aké mám členky toho týmu, že môžu sa tam nachádzať typy dievčat, ktoré pochádzajú práve z tých takých rodín, kde bola taká tá chlapčenská výchova, tým pádom majú osvojené tie prvky toho chlapčenského správania, čiže úplne sa s nimi nedá pracovať ako s dievčatami a trošku tá tvrdšia práca s nimi bude sláviť úspech. Zase naopak to nemusí vyhovovať všetkým, čiže ja by som na to fakt prizeral individuálne. Dúfam, že to je teda odpoveď. OK. Ďakujem Lenke, ona dokonca to podporila tú moju myšlienku pri jednovaječných chlapčenských dvojčatách. OK.
Dobre, som rád, že som odpovedal. Super. Je to tiež veľká téma, hlavne pre trénerov, ktorí prechádzajú z mužského do ženského športu a rovnako aj pre trénerov, ktorí prechádzajú z výkonového do stolového športu do mládežníckeho a znova niekde, kde sa generujú nejaké peniaze, presne ako bolo povedané, že trénujem futbal, trénujem veľký futbal alebo hokej, kde proste veľké peniaze sa točia, alebo potom prídem do športu, kde naozaj je to o tom, že ja chcem, aby tie deti športovali, ja chcem tých ľudí prilákať k tomu športu a vytvoriť takú tú atmosféru v tom športe, že áno, aby tí ľudia chodili radi, aby sa vytvorila komunita, komunitné myslenie, že to sú také špecifikácie v tomto. Ďakujem za feedback. Mne tam napadá taká tá výzva pre toho chlapca, že musí ísť mimo svojho komfortu a že či niekedy išiel takto mimo svojho komfortu. A aká je prvá obrana, aký je prvý obranný mechanizmus, keď nepoznáme situáciu, tak sa s ním snažíme stiahnuť. A nie je to jeho chyba. Možno práve tá cesta tou podporou a toho vytvorenia prostredia, možno aj spolupráca s tým trénerom z tej staršej kategórie, aby mu vytvoril tie podmienky, aby mohli sláviť úspech v tomto prípade. Ale určite je to výzva, takéto niečo. A myslím, že pokiaľ nie sú ďalšie otázky, tak ja by som to možno aj týmito slovami takto ukončil. Ďakujem vám za vašu pozornosť, ďakujem vám za vaše otázky, ďakujem za diskusiu a feedback. Veľmi si to vážim a držím vám palce. Lebo tiež mi tak svieti, že amatérsky šport je primárne o tých vzťahoch. A má byť primárne o tých vzťahoch. A keď sa nám podarí uchopiť tieto vzťahy, tak potom príde aj ten úspech, pre ktorý aj ten šport viac robíme, že chceme tie víťazstva, chceme možno mať aj nejaké body, nejaké trofeje a všetky tieto veci, lebo je to taká tá šťáva k tomu, taká tá pridaná hodnota. Ale nemá to byť o tom primárne na tejto úrovni, má to byť o tých vzťahoch. Takže som veľmi rád, že ste sa zúčastnili a verím, že sa možno uvidíme pri nejakých ďalších seminároch, alebo v prípade, keby ste potrebovali, tak sa viete na mňa kedykoľvek obrátiť. Ďakujem pekne.